ľudia, vítam vás u môjho videa. Prvým začnem make-upom. Nemám tu žiadne zrkadlo, aby ste vedeli. Začnem make-upom, ktorý... Dúfam, že nebude zase taký... Jedna vec, natáčam to už asi 4-krát. Takže v pohode, dúfam, že to už vyjde. Prvýkrát mi to nevyšlo vlastne a mala som zle som proste hovorila a rozprávala som, že áno, tak. Proste tak som rozprávala a málo som sa usmievala a proste strašne som bola znudená, som mala zlý deň. A nie, že som to natáčala kvôli tomu, že musím, hej, ale kvôli tomu, že som chcela. Ako chcete, ja ako tak, ja sa vôbec nevidím, kam sa to rozotieram. A zabudla som, že to rozotieram len na jednu stranu, takže v pohode. Dneska to už chcem spraviť tak proste, aby som to už mohla zostriať a aby to už vyšlo dneska ešte, lebo práve je asi 6:45 a ešte mám posledné svetlo. A posledný čas sa vlastne namalovať. Aby som vlastne mohla toto video dať von. Zase si to nenamalujem všade. Prvýkrát to dopadlo tak, že som sa namalovala katastrofálne. Druhýkrát to dopadlo tak, že som to nemala tuto hore, tuto. A... tak ideme na to, no. Pokúsim sa. Neviem, jak vôbec vyzerám. A už nemám make-up. Poď, takže to je už celkový. Mi tu lieta prach. Neviem, kde to všade mám namalované, ale kde nie. Dobre, to je ešte správne a odlišovať to bude ešte horšie. Tak, ideme ďalej. Ďalej pokračujem púdrom. Takto, aby ste vedeli, tak bude tento mesiac možno ešte haul, ale to by som skôr dúfala v to, že bude, asi nebude haul, lebo veci dojdú až 1. Tak proste vyjde ten haul za mesiac august. V septembri, no. Ale bude inak, okolo toho bude vychádzať 28. až 31. Takže na ďalšie video a tak. Ideme už počítať a poďme ešte lepšie. Dobre, máme. Dobre, môžeme pokračovať, ale si dám ovšiu bázu. Všetky takéto moje produkty budete mať v mojej make-up rutíne, ktorá vyjde, jak som povedala, na budúci mesiac. A potom vám vysvetlíme, prečo vyjde na budúci mesiac, ale až to video. Aby som trocha viacej rozprávala, tak proste tak. Proste prvé video, to už som vám poznačila. Dobre. Ďalej pokračujem tvárenkou. Neviem, prečo to popisujem, ale proste je taký zvyk. Hádam, ešte vec. Tu je zrkadielko, ale nevidela som sa, hej, takže držím si to takto, aby ste mi verili. Neviem vôbec, jak si to malujem, ja si toto vôbec nerobím, takže hovorím, že ja toto nerobím. Zatváram. Tak. Ďalej idem na tvarenku. Nechcem vyzerať jak Marfuša. Neviem, jak sa to dalo, ale neviem odhadnúť vôbec, jak je silná. Ďalej pokračujem očnými tieňmi. Taký na jeden štetec. Nevadí. Super. Rozpadajú sa mi v ruke. Budem používať dneska zlatý tieň. Už som na prvé 3 diely vlastne boli s čiernymi tieňmi tak ale teraz budú pokračovať od MAC Studio. No neviem, proste zlatohnedými. Poviem vám takto, ja vôbec nevidím, čo robím. Ja netuším, ani tu nemám zrkadielko, aby ste videli. Ja vôbec netuším, kam to dávam, či to vôbec dávam dobre, ako viečko cítim, ale necítim, či to dávam niekam inam. Aby ste vedeli, tak ja vám môžem ukázať v zrkadle, či mám vôbec to vytačacú kameru, ale nemám. Dostanem za pár mesiacov bude. Dobre, že to zatváram, dobre. A teraz možno to hlavne. V momentálnej dobe možno niekedy teraz nebudú vychádzať videa moc častejšie, možno tak raz za týždeň. A ak vychádzajú teraz, možno vôbec, možno za 2 týždne jedno, pretože budem prerábať izbu.
a z toho vyjde také prerábanie. Netuším vôbec, jak vyzerám, ale bojím sa, že zle, lebo si cítim všade to. Dobre, zatiaľ kým to takto nechám, tak si zoberiem linku, už mám tu správnu a ideme na to. Dobre, toto cítim, že mám úplne kde inde. Ja to vidím, že to mám úplne inde, jednu linku mám tam a druhú tam. Takže dobre. Možno sa moc ponáhľam, ale proste je to také, že proste narýchlo. Blíka mi Snapchat na mobile, super. Dobre. Tu mám tiež, ale toto nič. Niečo padlo momentálne. Ja vôbec netuším, kde mám obočie, aby ste vedeli. Také nepríjemné. Keď ma suseda vidí, ak sa natáčam. V pohode. Smej sa na mne. Vidíte to zrkadľovko? Nevidela som sa. Nevidela som sa. Ale dobre. Ďalej pokračujem s lieštičkami. Dúfam, že s nimi vypichnem oko. Práve začína svietiť slnko. Tak, pokračujeme špirálou. Ja vôbec netuším, jak si mám, či si vôbec málo šmihalnice. Mne sa zdá, že ja mám tvárenku aj na nose. Dobre. Keď mám práve vidieť suseda na balkóne, smeje sa na vás. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, like, ak nie, tak napíšte do komentáru, čo sa mne páčilo, kľudne aj dislike. Ak som si všimla, tak teraz moje video prvé presiahlo 500 pozretí a druhé prešlo teraz 173. Tak vám strašne za ne ďakujem, aj za tie lajky, aj za tie disliky, aj za krásne komentáre pri prvom videu. A dúfam, že si druhé video čoskoro pozriete a pozrite si aj toto. Dúfam, že som nedopadla tak, jak som dopadla. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, like, to už som hovorila. A pa.